Ahojte, nachádzame sa na krásnom Potatranskom potoku. Ako vidíte, počasie nám veľmi nepraje, máme veľmi slnečné, horúce počasie, voda je kryštálovo čistá, takže ryby nás veľmi dobre vidia, ale tak dúfam, že sa niečo podarí. Zároveň by som vám chcel predstaviť nové prúty značky Delfin. Jedná sa o prúty Contax a Grafix. Oba prúty sa vyznačujú veľmi nízkou hmotnosťou, štíhlym blankom. Prúty sme takisto osadili ergonomickými sedlami a jednostopkovými očkami, práve preto, aby sme čo najviac znížili hmotnosť. Oba prúty ponúkame vo verziách s vlepovanou špičkou a bez vlepovanej špičky. Verzia s vlepovanou špičkou je vhodná na lov pomocou mäkkých umelých nástrah a práve vďaka svojej citlivosti s nimi dokážeme detekovať aj tie najjemnejšie zábery. Verzia bez vlepovanej špičky je vhodná na lov s tvrdšími nástrahami, ako sú rotačky, wobblery alebo plandavky. Pri prúte Contax sme použili 30-tónový karbón, vďaka čomu je prút veľmi rýchly a citlivý. Zároveň pre odľahčenie prúta sme nepoužili lakované spoje, namiesto toho sme použili 1K karbónovú pančuchu, vďaka čomu je spoj zosilnený. Veľmi kvalitné zirkóniové očká značky Seaguide. Rovnako pre odľahčenie sme na konci použili karbónovú koncovku. Prútu Contax som zvolil naviják Antigravity o veľkosti 2T, k tomu pletenú šnúru Troutera o hrúbke 0,065 mm. Ako nadväzcový vlasec som použil 100% fluokarbón a lovil som na nástrahy Nympha o dĺžke 2,5 cm a Bugo o dĺžke 4 cm. Pri prúte Grafix sme použili 24-tónový karbón, vďaka čomu má prút stredne rýchlu akciu. Rovnako tak sme použili jednostopkové kvalitné očká. Použili sme lakovaný spoj pre zosilnenie a koniec prúta sme opatrili koncovkou z Eva Penny. K prútu Grafix som zvolil naviják Carbonix o veľkosti 1T a pletenú šnúru Maestro o hrúbke 0,07 mm. Dnešný deň sme si skvele užili, podarilo sa nám prekabátiť niekoľko rýb. Čo oceňujem na prútoch je ich vysoká citlivosť, vďaka čomu som bol schopný premeniť väčšinu záberov a väčšinu rýb zdolať. Taktiež jeho veľmi nízku hmotnosť, vďaka čomu sa vôbec necítim unavený. Takže aj vďaka týmto dôvodom môžem prúty Contax a Grafix vrele odporučiť.